na zdravie. I hneď si zoberte Aspro. Aspro C s vysokým obsahom vitamínu C pomáha pri bolestiach, prechladnutí a horúčke. Aspro C má chuť citrónu. Aspro pomáha rýchlo a telo ho dobre znáša. Aspro dostanete vo vašej lekárni. Aspro, veľký prostriedok proti malým trápeniam. Zase si sa spotil a zašpinil, však? Ahoj. Počkaj, lebo sa zamažeš. Veď sa usprchovať. Oh, to je sila. Dám to do poriadku. Tix má dvojakú účinnosť. Najprv zdolá špinu a potom vytiahne zápach. Tix neprestane, pokiaľ vaša bielizeň je čistá a sviežo voniajúca. Čistá. A vonia? Nádherne sviežo. Podarilo sa ti to. Ja zajtra tiež prídem taký špinavý. Teraz prichádza Tix Extra v novom úspornom balení. Vážení diváci, populárnu hereckú dvojicu Štefán Skrúcaný a Miroslav Noga vám netreba bližšie predstavovať. Poznáme ich z takých populárnych televíznych relácií ako napríklad Gag Time či Dvaja z jedného cesta. Dnes večer sa nám predstavia v trochu neobvyklých úlohách, a to v celkom novom zábavnom programe, ako stáli moderátori zaručene objektívneho spravodajstva.